Dneska si natočíme video, ale... Prepáčte, skoro mi spadol mobil. Dneska si natočíme... Jak by som vám to povedal? No. Teraz som blázin. Viem. Budete mi to písať do komentárov, ja viem. Som blázen, viem. Akože si to vymýšľam. Ale to není pravda. Ja? To, čo mi budete písať do komentárov, že a to není pravda a také a bla bla, také keci. Viete? Tak to není pravda. Som upír. Viem, idete si písať do komentára práve, že ja neviem. To není pravda. On si vymýšľa, aby mal veľa odberateľov a lajkov. Ne, není to pravda. Som upír. A nerobím si srandu. A keby ste sa čudovali, že prečo je za mňou strom, tak som pri okne. A fakt neznášam slnko. A fakt, že teraz vám poviem jednu vec. Keďže sa upír zrodí z rituálu, lenže je dieťa, tak nebude poloupír. Bude celodoplnečno upír. A môžem vám to aj dokázať. Tak, že spravíme test. A to je ten test, že či naozaj mám tesáky. A keby ste sa čudovali, prečo som štrbalý, tak mi vypadli zuby pri boji. Au. A keď som kúsal, strašne silno. Au. No. Počkajte, ja vám to takto ukážem. Vidíte, tu mám aj krv. A tu mám tesak. A tu mám ďalší. Toto. A tu mám tiež krv. Kľudne si skontrolujte aj svoje zuby. Či tam máte tú krv. Ale podľa mňa nie, lebo nie ste upír. Niekto. Možno niekto. Ale už sa nám skončili chvíle. No, keby ste sa čudovali, že prečo je takto slnko a dokážem žiť, tak není slnko. Len som to, ako by som vám to povedal, nafejkoval, že je slnko. Aby som sa utajil. Ale dnešným videom som to konečne utajil. A dúfam, že sa vám toto videjko páčili. Ďakujem. A mimochodom chcem ešte poďakovať upír.store a dajte like a odber a toto je koniec tohoto videa. Pá!